Teraz už veľmi známy pre vás Michal Majdan aj s kapelou. Veľmi sa tešili, že sa opäť ukážu tú hlbokom nadváhom. A zároveň pripomíname, že prvou piesňou bude pieseň Tam pod Tatrami a bude ich doprevádzať aj Nela Zadubanová. Dámy a páni, Michal Majdan s kapelou. Thank you.
teda a chalani počkajú.